Ciao, kamaraci. Fuh, jaký krásny, svieži vzduch. Som v Košiciach, sa prechádzam po uliciach. Idem si práve vybaviť pas. Dal som si práve teraz takú kúpeľ, prvýkrát v živote som si spravil kúpeľ fajnú. Z žihľavy, z harmančeku a ešte z nejakých ďalších byliniek. A bolo to úplne úžasné. Proste taká pohodička, taký kľudný deň. Mati ráno odišla späť do Maďarska. Boli sme týždeň spolu. Boli sme spolu u babky, boli sme tu v Košiciach. Maťa odozdala baklárku. Sme to spolu písali, sme dokončívali, som jej pomáhal tak trošku a morálne podporoval. No a dneska odišla, tak ja som takto sám teraz v Košiciach ešte 2 dní. A tak som si proste skladal takú pohodičku, taký relax, také dopoludnie. Som si dal tú kúpeľ a som si pozeral film vo vani. Som si pozeral film, na počiatku bolo svetlo. Druhú polovicu teda som to pozeral. A je to fakt super film a úplne tak ma proste opäť aj to tak prebudilo a nadchlo, že wow, že čoho všetkého je mysel schopná, keď si tak vezmeš, že vlastne mysel úplne tvorí túto realitu. Proste to je takéto rôzny pohľad na svet a dá sa to proste chápať svet z materialistického hľadiska, že mysel nič proste a vôbec nemá vplyv a my sme iba pozorovatelia, ale to môžeš proste chápať tak, ako po koncu filmu hovorili, že mysel ako keby nie iba v našej hlave, ale presahuje našu hlavu. A ja fakt niekedy mám až také stavy, som také zažil ešte pred rokom alebo kedy metre, že som úplne tak sedel v metre, tak som mal pocit, že úplne akože moja myseľ vyplňa úplne celý vagón, že nie som iba ja, ale že úplne tak všetko také, tak úplne zvláštne. Proste a fakt sa hovorí, že keď ješ veľa pomarančov, tak tam sú také tie látky, ktoré spôsobujú, že ako keby astrálne cestovanie proste, že začneš ako keby zo svojho tela vychádzať, takže akože brutality sa dajú akože v tomto svete robiť. A veľa som rozmýšľal o tom, že aký je zmysel života a vlastne o čom to všetko je. A proste ako byť šťastný a prečo byť šťastný. A fakt na konci človek dospeje jedine k tomu, že všetko je to o proste o tej existencii, o samotnom tejto sekunde proste. Túto sekundu prežívať a užívať si a vychutnávať a na ničom proste inom nejak nezáleží. Nemá zmysel proste bojovať za nejaké vznešené ciele, aby som mal veľa aut, aby som mal nejaké bohatstvo, aby som mal nejaký úspech alebo neviem, niečo v budúcnosti, že proste zajtra čo bude, alebo nejaký titul. Proste dôležité fakt dokázať vychutnávať tento moment, tento okamžik, túto prítomnosť a sa proste tešiť a dobre sa cítiť. O tom to je, lebo my proste žijeme v našom tele a raz to je tak, že pokiaľ si zlomím nohu a budem chodiť zlomenou nohou, tak ma to proste bude boliť, bude ma to otravovať, bude mi to spôsobovať negatívne emócie, budem mať zlú hladinu hormónov v tele, tak proste nebudem šťastný, nebudem sa dobre cítiť. Budem v kuse akože zle a možno neviem ako zmysle pracovať a neviem ako sa snažiť proste veci akože nejak meditovať alebo proste nejak, že potlačiť svoje bolesť, ale proste keď raz mám zlomenú nohu, tak nebude dobre proste a nie som až taký dokonalý jogín, aby som dokázal byť úplne šťastný, aj pokiaľ mám niečo zlé v tele. Takže proste, čo ja sa snažím je, aby som dokázal si užívať tento život, aby som dokázal každú jednu prítomnosť, každú jednu sekundu si užívať tohto života, tak proste byť zdravý a byť ako keby naladený na správne vibrácie, na správne frekvencie, na správnu stravu, pretože strava to ovplyvňuje proste to, čo my jeme, tak to nás potom pravda, to nie je iba o strave, to potom aj po svoje myslenia. Môžeme brať tento život buď tak, že všetko je to zázrak, alebo že nič nie je zázrak. To sú proste také tie voľby myslenia. A dá sa povedať, že jedna je správnejšia ako druhá. Neviem, asi sa to nedá. Proste fakt si môžeme vybrať, ale prečo by som si mal vybrať túto voľbu, že nič nie je zázrak. Proste ja si radšej vyberiem to, čo je proste pre mňa lepšie. To je, čo sa budem lepšie cítiť. Proste som si vybral, že budem jesť surovú stravu, ako sa nám to dá. Pretože na ne sa cítim dobre, proste fakt si vieš. Rozhodol som sa, že budem viac relaxovať, odpočívať, budem chodiť skôr spať, budem postupne rozmýšľať, budem proste vďačný, nebudem proste mať veľa tej negativity, ma už fakt nebaví v kuse tá nejaká negativita, takí ľudia, agresivita, tak akože chcem mať kľud, chcem mať pokoj. A akože nejak to nejak neriešim, pretože všetko je to v pohode a každý má svoju cestu a pohodička, každý je na nejakom stupni vývoja a vlastne aj tak negativita patrí k životu a všetko je fajn, také ako je. Ale ja proste ako keby egoisticky sa snažím si užívať tento život a byť pozitívny, byť veselý, tým pádom sa aj obklopovať veselými ľuďmi, lebo to aký si, tak také ľudí sa potom pritiahneš k sebe a mať viac zážitkov proste a cestovať po svete a užívať si a mať lásku a tešiť sa z neho spolu a dobrať si proste odpočnúť, dobrať si kúpať, dobrať si kvalitné jedlo a potom sa dokážem užívať každý deň okamžik tohto života. Proste teraz sa cítim tak sviežo, tak proste fajn, tak čulo, aj taký fajn dážď je trošku, takže taký svieži vzduch. A o tom to celé je, no vlastne. Ako sa hovorí, že strava, keby nám dokáže priniesť
krátkodobý pôžitok na úkor potom dlhodobého trápenia. Proste ty si krátkodobo užiješ nejaké fajné jedlo, napríklad 10 minút si budeš fajne užívať to jedlo. Sa mi stalo tisíckrát som zjedol čokoládu alebo pizzu alebo nejaké bagetu alebo hocičo, proste chutné, každý má niečo iné. Ale potom proste tie pocity, aké nasledujú, že potom človek je z toho zlé, je z toho mizerne a bolí ho brucho potom a sa mu proste vyhadzujú vyrážky a prípadne je chorý. To už aj vychádza z mojej reality, lebo som už rok a pol nezažil nejakú chorobu serióznu. Ale si pamätám, keď som bol chorý. A to bola moja motivácia začať so surovou stravou a začať konečne rozmýšľať, že Dávid, musíš načo zmeniť, načo je zle na tomto proste štýle, ako funguješ. Musíš konečne začať sa stravovať nejak rozumne a vedome a proste nie je úplne hocičo. A o tom to je proste, že ako keby chcem do seba prijímať tú správnu stravu, aby som potom bol zdravý a bol vitálny a bol svieži a bol radosný. No a potom tá strava vplýva na hormóny moje a tá strava potom ako keby ma lieči a vlastne ako keby šťastie je spôsobované nielen mysľou, nastavením mysle, ale aj nejakými hormónmi v tele a nejakými mozgovými chemikáliami v mozgu a správnou stravou, športom, dýchaním, spánkom a správnym myslením ovplyvňujem tieto tu fyzické procesy. Takže potom ako keby na mňa je dobre. Takže som nás taký proste nadšený a taký opäť taký prebudený, tak si uvedomujem proste krásu tohto sveta, že aké to je všetko rozmanité. Pred 7 rokmi som mal narodeniny. Všetko bolo také, tak strašne iné, som pozval video pred 7 rokmi našu narodeninovú party. A teraz za 7 rokov, ako sa toho veľa zmenilo. Ako sa v kuse na svete niečo mení a stále je to nejaký vývoj. A proste my sa meníme a zažívame toľko veci a tak veľa proste zážitkov mám z tých skúseností a prežitkov a proste je to proste strašne zabavá tento svet. A fakt, že svet a strava to je taký ten ako keby taký nástroj na užívanie si života. No a keby si videl to, čo ja som videl, toľko ľudí, ktorí sa vyliečili zo surovej stravy a proste pochopil týmto vecem, ako to funguje, že vlastne chcem si dokázať užívať každý moment svojho života a nie len 10 minút počas jedenia. Chcem sa cítiť dobre celý deň, aj ďalší deň, proste mať veľa energie, vitality. Tak a potom akože vidíš, ako sa ľudia liečia z najrôznejších chorôb, tak fakt, akože máš potom takú motiváciu, inšpiráciu, inšpirovať druhých ľudí a proste točiť nejaké videá. A celý tento vec, týmto proste rotvinstv je taká sranda. A proste to je stojí za to, je to zábava. Je to proste sranda, je to proste, ja neviem, ďalší zážitok, ďalšia skúsenosť na tejto planete, v tomto dualistickom svete. Takže prečo nie? Takže teraz taký fakt nadšený ďalej pomáhať ľuďom a toľko ľudí vidím, ako sa vyliečili. Mali sme teraz juicing party včera a tiež proste úplne krásne príbehy ľudí. Som si znova a znova vypočul, ako sa proste celá rodina lieči za všetky možných chorôb a už nebudú potrebovať nikdy do lekárov a lieky a nič proste. Človeka teší, že a stále ma proste zaujíma, ako sa k tomu dostali, ako sa dozvedeli, ako toto a potom stretím nejakých našich fanúšikov, tak tiež som stále rád. A všetko je to iba taký začiatok, no naše videá vôbec nie sú dosť dobré podľa mňa, všetko je to dosť také stále, veľa sa snažím, možno že veľa tlačím na ľudí a veľa ako keby chcem od druhých to, čo sám neplním možno že, alebo proste chcem ich nejakým spôsobom inšpirovať a nejakým spôsobom otvoriť oči, lebo toľko ľudí je slepých. A až to moc akože vyznieva tak, ako by som nechcel. Ale ja to beriem všetko ako proste nejaké učenie, ako nejakú proste cestu. Robím Rotwins spolu s Maťou a s Ajou rok. Teraz máme teraz vlastne výročie rok a 8 dní od založenia YouTube kanála. Takže je to všetko iba začiatok, no je to v penkách a treba proste tak uvažovať, že pokiaľ toto budem pokračovať robiť ďalších 8 rokov, tak za 8 rokov budú tieto videá také dobré, také kvalitné, že pomôžem tisícam ľuďom. Proste tu ide o to, aby sa to rozšírilo do každého človeka, aby každý deň človek vedel tieto možnosti. Aby sa neočkovali deti, aby sa podávali pacientom v nemocnici zdravé jedla, vo väzniciach, v školských jedálniach, v škôlkach a proste všeobecne aj bolo viac dostupného zdravého jedla. A pokiaľ každý človek o tom bude vedieť a každý človek bude vedieť, čo to prináša aj surovú stravu, čo to prináša na operáciu a bude sa vedieť rozhodnúť slobodne, tak nech sa rozhodne úplne hociako. Mne to je úplne jedno, či sa rozhodne, či bude z mäsa alebo surovú stravu. Fakt mi to je ukradnuté. Ide o to, aby o tom každý človek vedel. Aby každý človek vedel, že existuje taká možnosť a že sa môže rozhodnúť pre tú zdravú cestu a pre tú proste živú stravu. I keď si môžeš trochu bude odopierať nejaké pôžitky z skvelého jedla, 10 minútové, ale môže stať ešte chutnejšie jedlo, ktoré bude zo surovej stravy a z ktorého bude úplne zdravý a šťastný a vitálny.
Až o to mi proste ide a je to proste o tom, že tvoríme svet nielen pre seba, ale aj pre moje deti proste a pre moju budúce pokolenia a preto chcem tento svet zmeniť. Všetko je fajn také je, ja si to snažím akceptovať, ale chcem to aj proste zmeniť na svoj obraz. Prečo nie? Proste je to veľká hra, tak prečo sa nehrať? Dobre kamaráti, takže toľko o mňa. Vidíme sa čoskoro, pozerajte Rotwings videa a mám vás veľmi ráda. Fakt som nadšený pre surovú stravu a dúfam, že aj vy ste a žijete surovú stravu čo najviac ako sa dá. To si stále kročík po kročíku. Tak sa majte krásne. Ahoj.